Takže ahoj ľudia, a dneska som tu s mojou kamarátkou a budeme hrať običko. Čus. Dobre, takže keby ste chceli vedieť, tak my to máme po česky, lebo Roblox teraz pridal, že settings si dáte a tu nám môžete dať, že Čech. Není tu už aj Slovensko, tu není, že? Teda budeme to mať po česky. Dobre, môžeme ísť. Len toto video bude bez stihu a tak, lebo nechce sa mi to. Len nie sme na privej serveri, takže tu môžu byť ľudia. Ale však nemusíme sa čakať, že? Neviem. Ja by som sa asi čakala. Dobre, alebo keď budeme až moc ďaleko, tak sa budeme čakať. Keď budeme, že jednu stage, tak sa nemusíme. Ja som zabudol zobrať checkpoint. A toto video natáčam, že 19:30 a 20:00 to video vychádza, takže hej. Takže potom mi nehovorte, že napríklad, že vám to vyšlo až 6:30 v útorok. Teda počkaj. Áno, v útorok. Dneska je pondelok. Sorry, to mi volala iba skupina, že... Aj mne. Ja to normálne odmietnem, pretože teraz nemôžem. No však my teraz natáčame, hej. To bude také, že video, že to bude najviac random video, kde mi môžu aj zvoniť ľudia, to proste najviac. Teda vlastne najviac random video na mojom kanále bolo to, kde som kreslila tie náramky, čo tam bolo. To bude také proste, hej, také divné video. Proste tu je, budeme iba skákať običko, to je všetko. A nepočítam s tým, že to video bude nejak slávne a nič. No slávne asi nie je, slávne nie je žiadne moje video. Uiii! Javr? Počkaj, prosím. Ideme na toto. Ne. Počkaj, kde tu na stage. Ja sa kúknem, či to... To sú moje nejaké fotky, čo som odfotila. Ja som omylom skočila skoro na to červené. Ono to mizne, že po 50 minútach. Ešte sa pri tom stihneš aj nájsť, byť na vecku, všetko. No jasne. Moje magické schopnosti. Počkaj, ja vyberiem. Bude to, myslím, táto. Choď prvá. Nie. Ty choď prvá, áno. Choď. Nie. Choď. Ty si to povedal, že ty ideš. Nie. Ja nejdem. A keď to bude správne, tak mi dáš škole 5 €. Nie. Tak choď prvá. Dobre, idem prvá. No ty ešte padneš. Aha, takže ja nemôžem podať, hej? Ja.
Ja som odtiaľ skočila. Joj. Asi to dáme len do stage 50, lebo to video by bolo moc dlhé potom. Alebo však uvidím. Letaj, preskočiť etapy. Hopa, šopa, holihadel. Čo? Neviem. To je z YouTube či z TikToku, alebo neviem, odkiaľ to máš. Nič. Toto ja som divná, viete. To už som pochopila. Letaj, skákaj, víš. Tak divná, toto je už nenormálne, aby som takto ja. No dobre. Keď toto video vidíte, tak je to znamenie toho, že ešte žijem. A ja. Sorry. Ako ma zabíjam? Uf. Čo sa zabilo? Nezabilo hento na kraji, čo bolo. Ja som nevedela, že to zabíja. Ja som vedela, takže ja som sa najviac toho nedotýkala. No ja až potom, keď som bola na tej stage. Ja si ešte počkám. Čakám. Môžeme ísť. Hej. Ono to mizne. Vieš čakať? Viem čakať. Dobre. Bude to do stage 60, my si to už potom vybavíme sami. Letaj, skákaj, víš. Dobre, tak to bude do stage 53, takže ahoj ľudia. Čau.